preklikáme, áno. Takže Spojené kráľovstvo Veľkej Británie a Severného Írska. Je to vlastne taký ostrovný štát, Únia, taká. Máme sklad z tých 7 ostrovov a je na 4 historické časti, a je to Anglicko, Veľké Škótsko, Severné Írsko, Švédsko, Londýn. A tu vlastne vlajka. Toto je vlajka, ktorá sa skladá z 3 vlajok. Anglickej, ktorá je v ľavom hornom rohu, škótskej, ktorá je v ľavom dolnom rohu a Severného Írska, ktorá je v druhom rohu. A vznikne tento nádherný kríž. Tak nejaké pamiatky, tak vlastne Buckinghamský palác, to sídlo aj kráľovskej rodiny, pred ním prebieha vlastne výmena stráži, je to budova z 19. storočia a predstavuje aj možnosť navštíviť vybrané komnaty. A taká zaujímavosť, ak sa vám niečo prihodí v Buckinghamskom paláci a zomriete, tak budete musieť pochovať so slávnostnou salvou. Tak Big Ben, vlastne to zvonnica, taká dosť známa, je v blízkosti parlamentu. A je veľmi navštevovaná. Škótske Kilty a Loch Ness. Loch Nessná príčera je taký mýtus, ktorý sa nachádza v jazere Loch Ness. Nikto ju doposiaľ nevidel, ale každý si myslí, že existuje. A tradičné škótske oblečenie sú kilty, to je vlastne mužská sukňa, kockovaná a pod ňou sa nenosí nič, ani spodné prádlo. A tradičný hudobný nástroj sú gajdy. Wimbledon, takže je to najväčší a najprestížnejší tenisový turnaj na svete. Väčšinou tenisti vlastne musia nosiť len biele oblečenie, takým pokrmom sú jahody s ždáčkou a je to jeden vlastne z najväčších Grand Slamových turnajov, vlastne tu jeden z 4 Grand Slamových turnajov a jediný, ktorý sa hrá na tráve. Ďakujeme vám. Dobre, ďakujeme. Ja poprosím teda porotu, vedia všetky zastávky zaujímačky, hej? Tam sa to vydaží. Dobre, nech sa páči. Dobre, poprosím na všetko, pomôžte sa, môžete aj navzájom sa aj spozrieť, čo mám tu napísal, podobne určite. Dobre, poďte si popozorať všetci. Dobre, chalani, dajte sa. Tam vedľa choďte, hej? Poďte sa, vedľa.